Ruská armáda zaútočila raketovým náletom na Mikolaju. Informoval o tom šéf Mikolajovskej regionálnej vojenskej správy Vitali Kim. Podľa neho zahynuli dvaja ľudia a 20 bolo zranených. Medzi obeťami aj dieťa. Zničených bolo 5 obytných domov. Dmitrozvický vedúci regionálnej štátnej správy Sumy povedal, že Hluchkyv bola ostreľovaná. Ruská armáda podľa neho vykonala 30 útokov z viacerých raketových odpaľovacích zariadení. Polia a záhrady miestnych obyvateľov boli ostreľované. Miestna farma bola vážne poškodená. Jeden z nábojov poškodil majetok a 20 kráv bolo zranených črepinami. Hlavný veterinár farmy uviedol, že povaha zranení naznačuje, že nie všetky zvieratá budú schopné prežiť. Muž tiež dodal, že pracovníci farmy neutrpeli zranenia, pretože boli v krytoch. Rusi podnikli dva letecké útoky na Lysičansko. Jedna z bomb zasiahla budovu kultúrneho domu, kde sa skrývali ľudia. Oznámil to šéf Luhanskej regionálnej vojenskej správy Serhii Hajdaj. Záchranári vyťahli z trosiek tela troch ľudí a ďalších 7 zranených miestnych obyvateľov. S rôznymi zraneniami ich previezli do nemocnice. Pod troskami môžu byť ľudia, pátracia a záchranná operácia prebieha, napísal Hajdaj vo svojom telegramovom kanáli. Telo ďalšej osoby zabitej pri ostreľovaní bolo nájdené na mestskej ulici. Šéf Luhanskej oblastnej vojenskej správy Serhii Hajdaj povedal, že Rusi pokračujú v ničení civilnej infraštruktúry v regióne. Zaznamenané bolo ostreľovanie závodu neštandardných chemických zariadení Severodonetsk a poškodená bola aj budova kontrolného bodu závodu Azot. Podľa šéfa kraja sa vo všeobecnosti na území chemického závodu nenachádzajú takmer žiadne zachované administratívne budovy. V regióne bolo poškodených viac ako 25 domov. Nepriateľ strieľal z delostrelectva a raketometov na 8 osád v regióne vrátane Severodonecka, v ktorých zahynuli dvaja ľudia, matka a syn. Boje v meste pokračujú. Podľa šéfa Donetskej oblastnej vojenskej správy Pavla Kirilenka Rusi zranili dvoch civilistov v Donetskej oblasti, v Torecku a Kurdiumivke. Okrem toho jedna osoba, ktorá bola zranená v Luhanskej oblasti, zomrela v Bakmute. Polícia Donetskej oblasti zaznamenala 14 nepriateľských útokov na Donetskú oblasť. Strážcovia zákona hlásia, že ruská armáda strieľala na 11 osad v regióne. Zničených a poškodených bolo viac ako 42 civilných objektov. Ruská armáda ostreľovala dedinu Zoločiu Charkovskej oblasti. Oznámil to šéf komunity Zoločiu Viktor Kovalenko. Podľa jeho slov ostreľovanie prebiehalo kazetovými granátmi. V dôsledku zásahu bolo poškodených 7 budov. Šéf Charkovskej regionálnej vojenskej správy Oleh Sinehubov poznamenal, že pri ostreľovaní Zoločivu bola zranená 82-ročná žena. V okrese Izium sa dnes zranil aj 70-ročný muž. V dôsledku ostreľovania bol zničený výchovný ústav pre deti so sluchovým postihnutím. Informovala o tom regionálna vojenská správa v Záporoží. Školský internát Kamianka vyučoval a rehabilitoval deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Deti, ktoré študovali na internáte Kamianka, nemohli študovať na bežných stredných a materských školách pre nedostatok nepočujúcich pedagógov, logopédov, špeciálnych pedagógov a kvôli potrebným špeciálnym podmienkam. Stanislav Dobrovoľník z Dnipra ubytuje 5 utečeneckých rodín. Muž kupuje domy v Dnipropetrovskej oblasti za svoje peniaze a potom do nich umiestňuje ľudí. V jednom z týchto domov býva aj Olga. Žena sa prvýkrát presťahovala z Donecka v roku 2014, druhýkrát v roku 2022 z Mariupolu. 14. augusta u nás hradom načal sa obstrel hradom i нас обстреляли, мы попали, мы с дедушкой успели залезть в погреб. О пару роков са усадили в Мариуполе, где жили 3 роки. Ну, я не понимала вообще, что... В Мариуполе жили такмер 3 месяца под пальбой, без воды, электрины, плину и курения. Boli doma, hovorí žena, nešli do útulku. Kde mnoho ľudí?
Do Dnipra prišli bez dokladov a veci, cestou ich stratili. Нас под Манушем разбили. Dniprožena pracuje ako kuchárka a reštauruje dokumenty. Dobrovoľníci kúpili tento dom pre Olgu a jej manžela. Andrea a Jana pomáhajú pri oprave domu. Z Lisičanska odišli koncom marca a bývajú v nocľahárni v Dnipre. My žili v privátnom budinku. Dobrovoľník Stanislav Teplov pomáha utečencov s vidieckými domami. Nachádza, kupuje a opravuje domy pre migrantov. Muž už presídlil 5 rodín. Ja tračím na to svoje deньги, ili odlžujú deньги. Tie deньги, ktoré prichodia od ľudí, je to vzájmopomoc. Ona môže skázať operacionálne, pretože tam sa materiály kýto kúpil, čo čo. Ľudiam, для того, чтобы заселиться, нужен только документ. Они не вкладывают ни копейки. Мы снабжаем всем белье, постельное, посуда, предметы обихода. Dobrovoľník hovorí, že od júna bude presídlovať utečencov s deťmi.